Ty, nejde predsa o to, aby bolo hlasno, ale aby bolo pekne. No veď to aj je pekné! Vôbec nie. Už vidím, že na hudbu nemáš žiadne nadanie. Ty nemáš nadanie! To vravíš preto, lebo mi závidíš. Chceš, aby počúvali teba a chválili len teba. Ešte čo? Ber si trúbu a hraj si koľko chceš, keď si myslíš, že učiť sa ti netreba. Nechaj teba chvália. Aj budem! Začal dúchať do trúby, ale pretože hrať nevedel, tak mu trúba revala aj chrypela, pišťala aj chrochtala. Balalajka počúval, na ostatok ho to omrzelo. Obliekol si zamatový kamizol, uviazal na krk rúžovú mašľu, ktorú nosil na miesto kravaty a odišiel na návštevu. Večer sa doma zišli všetci fafrni. Tu nevedko znova pochytil trúbu a začal dúchať. Čo je to za huk? To nie je huk. To ja hrám. Už aj prestaň, od tvojej muziky uši bolia, povedal vševedko. To preto, že si na ňu ešte nenavykol. Keď navykneš, nebudú ťa bolieť. Lenže ja nechcem navýkať, už len to by mi chýbalo. Nevedko však nepočúval a hral ďalej. Prestaň! Pustili sa do ňoho všetci fafrni. Alebo zmizni s tou tvojou protivnou trúbou. Kam mám zmiznúť? No chod do poľa a tam si hraj. Ale veď v poli ma nikto nepočuje. Veď ani netreba. Treba! Bez toho sa nedá. Tak choď na ulicu, tam ťa budú počuť susedia. Nevedko šiel na ulicu a začal hrať pred susedným domom. Ale susedia mu povedali, aby im neúčal pod oknami. Šiel k druhému domu, ale aj odtiaľ ho odohnali. Šiel k tretiemu, aj stade ho vyháňali, ale on sa rozhodol práve preto hrať a hrať. Susedia sa napálili, vybehli z domu a hýbaj za ním. Ledva ušiel aj so svojou trúbou. Od tých čias už nevedko na trúbe nehrá. Nerozumejú mojej hudbe, ešte na ňu nedorástli. Až dorastú, sami prídu prosiť, ale už bude neskoro. Viacej hrať nebudem.